Svojrázným spôsobom si susedský spor riešia pod Tatrami. No však na Slovensku po slovensky. Je to tvoje? Ukáž papíre! Je to tvoje? Máš papíre? Volni, čo stáči! Papíre! Stáči, vol! Slabo! Čo ja ti robím? A ja idem brániť do obežky! Stáči, vol! To piču, máte ho dosť! Kurva! Až do takejto podoby sa dostal spor dvoch rodín o pozemok v potatranskej obci Vrbov. Mám vybagrované a ešte sem stavia z maštaľňu a tie betóny prekážajú. Pani Kušmírková si minulý rok prenajala od evanielickej cirkvi pozemok na výstavbu novej maštale. Problém je však v tom, že čas prenajatého pozemku zasahuje do záhrady, ktorú využíva jej sused. Za toto 1000 korún nájom platím cirkvi každý rok. Ja nájom platím, na obecním úraze daň platím a oni ani nepláca daň, ani a užívajú a my nesmieme prísť, bo len furt. To je ich plot, tam my nesmieme vkročiť. Ten plot zbúram, podmienkou, že ona tu maštaľ nepostaví, alebo nech si robí čo chce, ale ďalej. Nie mne tu pod oknami. No pána Mária, však teraz mám maštaľňu postavenú na Šmeriča, my máme šachtu v maštaľňu, takto ja do svojho domu budem púšťať vodu. A pre ten kúsok celý život bude hrech peklo. Ešte kto bude z mojich detov tu bývať a oni ešte budú. Farár dali im príkaz, že majú zvaliť plot a tam plot má byť rovno s tým domom. Bo toto je rola cirkevná. A oni nechcú a povedali, že by ja som im zrobila povalať a ešte aj plot im zrobiť. Že ja mám plot zrobiť, ja im mám plot robiť. Ako sa ukázalo, plot, ktorý tu už dlhé roky stojí, neoprávnene rozdeľuje cirkevný pozemok. Pani Kušmírková ako jeho súčasný nájomca požaduje plot zbúrať. Za plotom však už medzičasom vyrástol nový dom. Ten je postavený, ako sa hovorí, na čierno. Ja nemôžem staviať maštaľňu, bo tam je šachta. A keď ja vybagrujem, tá dom še zvalia, ja im dom staviať nebudem. A ja som povedala i pánu farárovi na okreše, že ja dom valať nejdem. Na cirkevním stojí dom a pán farár dali príkaz, že majú povalať. Nepovalali do dneška 2 roky. Pán farár to neurobil dobre, lebo nevie, on ich nepozná, že čo to sú za ľudia. Tu tie neschody a toto, čo je, to je len kvôli tomu, čo im pán farár evangelický, čo im toto pridelil. Kvôli tomu. Vím o cirkvi, cirkev hovorí, vybavujte všetko, keď chcete, tak vybavujte sami sebe. No tá všetky papíre, 60 000 som dala za papíre a ja nemôžem staviať maštaľňu. Nedia po mne. Teraz, keď je tu kamera, čo to chceš? Máme soši kričela. Že mi chlapca zabiješ. Že mi chlapca zabiješ. Už mi ukradla. Ona neveste kričí, že jej chlapca zabije. Ja prídem domov, ona plače. Ja verím, to co ti je? Ja verím, tá suseda je kričala, že ja ti ho aj tak zabijem, No má to rozum? No ale asi nemá rozum, bo teraz bojíme ešte aj deti pustiť na ulicu. Kade môže dať príkaz na zbúranie plotu evanjelická cirkev, teda vlastník pozemku a nie pani Kušmírková ako jeho nájomca. Aby ste sa nedostali do podobného sporu, je veľmi dôležité, aby ste si skontrolovali a porovnali hranice pozemku s geometrickým plánom, po prípade katastrálnou mapou. Ak niekto neoprávnene zasiahne do cudzieho pozemku postavením plota a podobne, alebo svojvoľne takýto pozemok využíva, môže sa vlastník domáhať svojich práv na súde.